Ježiši. Teba boli hrdlo, že? Trošku. Ja na teba vsádzam strašne, takže prosím ťa sa šetri, hej. Pokúsim sa. Tak poďme do toho, som zvedavý sám. Co si myslíš? No keď teraz spievaš s chorobou takto, tak čo bude potom tam? Precítila si to? Hráš sa s tým mikro, ty proste patríš na ten stage, tebe ten mikrofón patrí do rúk. Si jedna z najlepších určite v tejto súťaži. Ďakujem moc. A som rád, že som mňa v týme. Ja taky. Super, super. Pri nej je môj coaching úplne zbytočný. V podstate som tu asi len na to, aby som z nej možno dal dole ten stres, ak dojde, ak vôbec dojde. A aby som stal pri nej. Zážitok. Ďakujem. Dámy a páni, zapamätajte si túto tvár, lebo ju budete často vidieť ešte.